Ahojte, ja som Jack. Vítam pri dnešnom videu. Dneska si zahráme Clash Royale. Bla bla bla. No, tak poďme a nezdržujeme. Destroy enemy divers. Ja už som to... Takže máme. Tak. Tuto pošlem sem. Takých tam pošlem. Ja už som to inak mal. Ak vás to zajímalo. No ale vymazal som si to a teraz je moc nová úplne. To neviem tomu. Tak a ináč, ak by vás zaujímalo, že čo je tu za úlohu, že proste tam tú kráľovskú vežičku. A ochraniť tie svoje. A vyhral som. 3 vežičky pekne. Mám wooden chest. Tak, koľko to by... Už sa ani nepamätám, že koľko sa otvára woodenka. A to som mal ešte len tento rok. Tak si ich počkáme. Mám zatiaľ aké karty. Aké vôbec? 9, 8, 7, 6, 5. Chvíľku počkáme. Chvíľinku. Tak a... Chcel by som... Mám level 2. A šípy. Výborne. Tak, teraz pôjdeme sem, na to klikneme upgrade. Mám knife level 2. Tak. Ešte tohto. Ešte toto mám level 2. Tak, ja som si to prečo to stiahol. Ináč ak kliknete a vidíte nemáte, tak teraz ešte sem pošlem archerov, aby im pomohli, aby tak a za chvíľku to máme. A máme. Opäť jeden čestku, ale tu si dáme a zatiaľ pôjdeme bojovať. Trainer Mike. Tak, a ideme na to. Bim. Hneď od začiatku. Bim. Hneď od začiatku. Tak, takže ten obor. A ešte tu mám toho dole, predpovedá, tam dole, že ako kartu a on použil to. Začí vám poraziť kráľa a máte to vybavené. Prečo vlastne nepoužiť? A mám to. Ja som to použiť. Trainer Mike. Dokla. Ja sa ešte nebolo nejak. Tak, tu dám. A tuto si otvoríme. 15, 12 go. Mám archera. A mušketu. Mám novú mušketu. Až taká zlá není. Podľa mňa. Tak, čas archerku. Ale, počkajte. Môj kamoš bol v arene a ja som mal túto a on ešte nie. A je to konce túto, môžem si už otvoriť. Tak, 10 a knife, OK. Tak, hotovo, aby mi to teda nepísalo, lebo nepáči. Tak. Natáčam. La, poďme s obrom, obor ide. Vežičky. Aj komentátor! Som level 2. Majte smolu, ja som level 2. Stačí len jedenkrát ho zasiahnuť šípom
toho kostýmca, z tej kostýmcovej armády, ale nebojam. Je fakt výhodné pro mňa. Tak a za chvíľku už yes. Dneska by som napríklad chcel jednu vec a to je tá, že dokončiť tréning camp. Tak, ešte 3 hry vydržíte snať. Tak, dáme obťobra a knajfa. Ako v Mobs vs. Knife. Tam dali takto. Hej, ready? Oh. Tak bolo fakt silné. To sa divím, ako mi rýchlo dali. Ale... Mušketov mohol skúsiť zaútočiť. Mušketa ide do toho. Mušketír. Ona normálne zriela z diela. Yes. Tu dám čestku, tu máme ďalšiu. Tak. Goldov 10, Knife level. Skeleton Army, tu som... Ale je to normálne epická karta. Z tohto baby. Ale mal som aj tohto. Ale to až pre arene. Aj princa. A toto je Witch. Epická. A ináč, ak vás zaujímalo, tak teraz pripravujú novú kartu. Night Witch. Nočnú Witchku. Výborne. Nedostal som žiadnu novú. Lebo by som sa musel rozhodovať, že ktorú si nechať. Asi nechcem teraz. Tak. Ideme. You training team. Tak. Týchto tam pošleme. Tých je dosť, ale zabijajú sa ľahko. Vidíte? Videl som, že to nebude najlepšie. To nejak menej. Dvojka. No, dokonale. Hello. Chceli ste kela? Tak tu nás máte. Chceli by ste kela? Aha. Trochňavky. Moje meno. Prebačte, hovorím pozdraví youtuberov iných. Ale nie som takže za domu. Ničíme si kráľa. Dáme a mušketa. Alebo TNT bomber. Bomber! Čože? To ako rýchlo. To je zlé. Že takého slabého bombera mám. Jak to nevidím. Vidíte? Dobre je ten knife. Čauky. Dobre je, že veľa ich tam povedáme. Moje archery. Tak, môj archer. A vyhral som. Opäť trainer team. Prehral si. I keď mi kamoš hovoril. What's your name? OK. SK. OK, ja som Jack SK. Ešte jednu hru dáme. A to je fakt... Zasúľúbil som, že len training camp. Ja ešte nemôžem hovoriť, čo, že to sú takí zlí. Ináč potom počasie môžete aj mať takého kráľa a budete môcť, že on bude hovoriť. Ale ja ešte nemôžem, ja som si príliš... Zase krátko to máme.
asi. Chceš povedať niečo? No, ukážem sa odkryť. Hlavne mu základná pravda. Nedať kráľovi pokoj. A vidíte, všetci jeho zomreli a ja môj prežil. Chválim sa, som prvá. Okay. Má normálne už silver chest. Yes. Šípy upgrade tuť. Tak, za 3 hodiny. OK, a tu tu asi napríklad môžete pozrieť, že boje medzi ktorými hráčmi. Tu mám voľné 2 čestky. Gaming, yes. Goblin, to náš taký zlý není. To musím uznať, ale ja neviem si ho dať. Ale teraz príde to na pohľad. Tak, Goblina. Goblin. Level 2. OK, tak. Aha. Ja sa s vami rozlúčim zatiaľ. Ahojte.